Ale ja stále vidím problém, nie vo vás, ale vidím problém v tom okolí, do ktorého chádzate, že to okolie je správne priateľský a keď sa spýtate, že prečo nevie ani prečo povedať. No, presne, hej. Prečite túto myšlienku medzi nich a za chvíľku budem super, ako nebude žiadny problém, víte. A to čo by mal byť problém? No. Podzimní bílá mlha válí se na mechu, myslivci vstali už ráno. Zajíci zalezli a nechce se jim z pelechu. Elita jedie z té trojky. Serus. Zdravíme, doktore. Povedz, takže tak? Takže tak. Sme tu zás. Dobrý. Hoj na účasť. Dobrý deň. Dobrý deň. Poprosím na rád. Hej, hej, poradte, no potrebujeme, že niekto príde do súdnej rady pre zajednovacie okupeň súdnou radu, potrebujeme, hej, že zavolajte, poprosím, poradte ľu. Martin, Daňo, tak sa nemýlim. Áno. Máme, len vám ho netreba, nie? Však ale zapisujeme, tak dobre, ak chcete. Dobrý. Pozdravujeme. Ó, to je hojná účasť dneska. Dobrý. Vy ste čo, verejnosť novinár? Denník Pravda, tak vás poprosíme novinárstvo. Elita. Musíme napísať, že ten Mazák bol ten nebankov kesas. Som navrhol dneska, teraz to podávam, odložiť súdnu radu pre nekompletnosť súdnej rady. Aby aj dali Mazákovi otázky o tej nebankovke, viete. Tu som dal návrh na prerušenie bodu toho dvojky, lebo nekompletná, nemôže zasadať. Už aj Drgonec, keď zavoláte Drgoncovi, vám to povie to isté. No, lebo 18 členný orgán nemôže zasadať 15 členov zložení, bo traja chýbajú, viete. Pojde sa, parlament nedal dvoch, viete. Za vládu chýbajú dvaja a za parlament jeden. Prieda, pani spoliteľne? Som. Nech príde či skôr, lebo už za chvíľku začne rokovanie. Pozvaní ste? Tak poďte, nechoďte. Povedzte mi meno vyhľadu. Á, pán kandidát, dobrý deň. Potom na ústavný súd, keby ste neúspeli, na ústavný súd môžete podať, viete ako. Lebo iba 15 člená súdna rada. Vy ste? Máš žolka. Očakávam tu najdôležitejšieho pána Mazáka. Ten môže pôjde aj vedľačným chodom. Díky, by si videl Mazáka, zakryš. Hľadkuj vonku. To je sporateľné, je trenú poradne pre súdnu radu, treba podať. Podateľná, s pečiatkou. Príde. Prosím, tu mám ja už. Áno. Kde si pre... To je pán Linhart, aby ste nehovorili. Pozorám, máte veľa kariet. Kariet vám, však ako musím, ako už sa mám vyládim, už chodím. Vidíte? Taký pekný máme. Môžem aj vám podielať. Aj teraz syndikát nezávislých novinárov máme nový založený, toto je Jim, alebo je syndikát nezávislých. Keby ste mali nejaké starosti v teda trojke, vás príjmeme hneď. Ten môj teda trojky mi dáte? Isté. Ešte podpis poprosím. Autogram. No však to je petícia, možno zahrabí na zvolenie za prezidenta, nie? Čiže, lebo také petície všade jazdia. Poďte na podateľnú. Pardon, pán Linhart. Počkajte, jedna je pre vás, súrne jedna, súrne dva. Tak. Toto je jedno pre vás a toto. Krásne. Pán Mazák pri týmto vchodom, dúfam, že nebočným. Mazák si využíva tie výhody prezidentské. Ide rýchlo cez kontrolu, môžete kontrolovať. Dobre, všetko? A ešte jedno z toho. No poďte. Doktore, ide. Ide Mazák? Ide. Ide.
Dobrý. Máme zajtra súd s tými bielými koňmi, viete o tom? Pani Bertotiová, zajtra máme súd s bielými koňmi na najvyššom súde. To, čo Luxemburg vrátil, zajtra pani Bertotiová aj pán Gavalec tam budú sedieť a budú musieť zaoberať tým, čo im vytkol súd v Luxemburgu. A zajtra Bertotiová bude na súde, vieš ako, aj s Gavalcom, ga? No. Dosť je neprišný kontrol. Dobre, toto máme, ale ešte. Všetko, mobil, kľúče, kľúve, predmety nejaké, ak máte. Leží v zdravosti predmety. To vás pridelili? Väčšie veci, hlavne mobil. Skúste prísť. No, to je jediné, čo môžeme. Dobre, nepravde. Môžete ísť. Cez kontrolu. Kúri, máš 3 hviezdičky, to čo je? To je viac ako vy, nie? Hej? Vážne? Hej? To je aká hodnosť? No dobré, ale niekedy máte ešte nejaký prúžok tam, alebo čo, nie? Potom sa násobia, či nie? Nemám, vidíte, že mám na väčšiu hodnosť ako ja. Kúri. Pozdrav, že máte vyššiu hodnosť, ako tu kolega, nie? To je aká hodnosť toto? Prosím? Aj ja som taký nevzdelaný, viete. To sú justičné hodnoty. Hej? Ale to myslím, že to je pri generálky. To už je druhý z pravdy. Čo mám dušiť? Armajstrov? Nie, mám dušiť. Chce zapísať? Máme. Ten program nebol včera. Romana. Čiže nikom nech zaujímav, hej? Začal vlastne Mazák robiť tam poradcu prezidenta, vieš, ako, a zastupuje ho na súde zároveň, vieš, ako, no počkaj, to ešte sú. Áno. Nádej, kolegyňa. Už tak pani Kurilovská také nosí niečo. Agresory z Jojky nikde? Nič? Dobre. Dobre. My sme museli jedno vyhodiť z Jojky, čo tu skákalo do nás, viete, ako na slušných ľudí skáče. Máme dobrých ochrancov. Áno. Prestali nájkovať čauček. Dosť. Dokon sa živať. Som 3 hodiny spal, zakneme to. Čakujem, ja poriem vody, potom učíme preč, čo tomu budeme. Keď to nedajú na posledný zase. Neprehodia na posledný bod, prvý bod. Nie, dobre. A teba na prvý chodí? No, uvidíme, čo tam je všetko. Mám tu program, len. A Marek, ktoré triedy, kde je v stredu? V stredu, tu na okrese asi, na jedničke. Áno? Oni zaujímajú v civilnom konaní, aby sa vyvrátila vražda. Autíčko.
kráčame všetci pred. Ale Matak sa už pripravil, lebo už vie odpovede na otázky, lebo videl, ste ju hlásili, že už vie, čo povie. Tam to je stále zamknuté. Krásne. Tak sa zotávte aj pred nami. Ale tie papuči, to je niečo neuveriteľné, to je krásne niečo. Také uši to máte. Zajíci zalezli a nechce se jim z pelechu, neboť se chtějí dožít Vánoc. S duchem zní fanfára, tramtarararara, po poli kráčejí střelci. Já se svou kytarou zpívám písničku prastarou o tom, že malí budou velcí. Zajače uši, na sobě radí. Ahoj. Ahoj, pozdravuj, ja ještě. Ještě ho. Na oči na chybě. Tak zajte na súdnej rade, nie, pani Bertetýva? Dobrý. To je ten nový, čo nahradil tu. Kamarátka naša. Pani Prúšová, dobrý deň. A tie uši boli dobre, nie? Počkaj, vypnem. A zase kto niečo objavil? No, perfekt. Uši boli špičky. Odkaz ste? No, jak? Leopoldova. Áno. Tam bol klán. Ja viem, ale špičný klán, či ste za taký redakciu, alebo... 35 dní, vezmi. Pršeli ako. Áno. Klán možno trochu. Áno. Čiže takto pozrieš ešte obecne? Hej? Či si z médií nejakých? Či... Som z médií, hej? Dneska spravodajstvo, tak to s týmto nemám moc spoločné. Dobre. A nie z väzenské, justičné, že už si ide pozerať, že kto tam bude, budú tam budúce. Dobre. Dobre. Ja, Leopoldov, ja už iba celú vidím a puta. Vidím tam moc často, nikto neuteká. No, no. Najmä ďalšie. A aké lokálne médium máte tam? Hej? Ja neviem, či to aj nevidel, jak sa to volá. No, Podolské správo. Neviem, či dačo, nejaký článok. Žiadne médium nebolo, tak som ho vytvoril. No. Usadoť. Dobrý deň, dáme prednosť. Dobrý deň. Tu šli nejaké nové pravidlá zase. Dali kandidátov sedí, vieš? Počkej. No to je tam, kde dali. Prečo? Mali sme istotu. Tu pôjdeme, tu. Ja tam pôjdem dopredu, vidíš? Kde? Tuto si obsadíme. To len hovorím, že... Dobre, že ma nevyháňate od vás. Tu ešte je dovoľné. Dobrý, vy ste boli vtedy, ne? Stihnúť, ale už keď to potrebuje si. Tak to bude rýchlo ten bod. Ja si myslím. Poďte. Dejka lepšie. Pardon, pardon. Zavrlo ťa to. Vzhľadom na to, že na dnešnom zasadnutí volíme
kandidátom na dodatočného sudcu Všeobecného súdu Európskej únie. Je potrebné, aby sme si zvolili mandátovú komisiu na posúdenie návrhov kandidátov na dodatočného sudcu Všeobecného súdu Európskej únie. Do mandátovej komisie navrhujem pani magistru Kosovu, pána doktora Pileka a pána doktora Mustára. Zmenovaný má niekto výhrady voči tejto nominácii? Nie. Z členov súdnej rady? Nie, ďakujem. Takto som dala hlasovať jednotlivo o členov mandátovej komisie. Kto je za, aby sa členkom mandátovej komisie stala pani doktor, pani magistra Kosová? Kto je za? Sú nejaké návrhy zo strany členov súdnej rady na doplnenie programu? Čo nejaký ďalší bod? Okrem toho, čo som oboznamovala. Nie, pokiaľ nie, tak by som dala hlasovať. Kto je za schválenie navrhnutého programu tak, ako som ho doplnila a ako vám bol zaslaný pred zasadnutím súdnej rady? Kto je za prijatie tohto programu? 14. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Konštatujem, že sme schválili dnešný program zasadnutia. Takže by sme pokračovali v pôvodnom programu tak, ako sme si ho schválili. Voľby kandidáta na dodatočného súdu Všeobecného súdu Európskej únie boli vyhlásené 19. októbra 2017. Lehotu na predkladanie kandidátov som určovala na 10. januára 2018. Z oprávnených subjektov návrh kandidáta na dodatočného súdcu Všeobecného súdu predložili kandidát doktor Michal Kučera, ten aj potvrdil účasť, nadávateľom Slovenská advokátska komora a Slovenská advokátska komora. Ďalej je to kandidát pán profesor doktor Jan Mazák, ktorý tiež taktiež potvrdil svoju účasť. S navrhovaným je pán docent doktor Jozef Bozár, člen súdnej rady. No a ďalším kandidátom je pán doktor Ivan Rubára, ten taktiež potvrdil svoju účasť, navrhovateľom je pán doktor Daniel Rudák, člen súdnej rady a združenie súdcov Slovenska. Za účelom posúdenia návrhov kandidátov na dodatočného súdcu Všeobecného súdu Európskej únie prerušujem zasadnutie súdnej rady na 15 minút, aby mohla sa mandátová komisia ujať svoje funkcie a posúdiť návrhy kandidátov na dodatočného súdcu Všeobecného súdu. Prečo musíme zložiť ústavné, alebo? Nebadať kamery, hej? No a tu vidíme, že prečo títo kameramani môžu filmovať dneska. Dva roky usilia, toto si pozrieme, ne, pani Zvíky? Ďaká nám, môžete filmovať dneska. Ďaká nám môžu filmovať. Konečne, no. Ústavní sú stále ešte nerozhodol, stále to odkladajú. Ale vidíš, že môžu. Já se svou kytarou zpívám písničku prastarou o tom, že malí budou velcí. Já teda se ujímají funkcie. Co tady radí, že to budou toho, nevím.
mandatový výbor prejednávať, vieš, ako no. Jasne. Bude som to hranu, žiadosť, počkej, tu si ukážem. Žiadosť, toto je súdne 2 a súdne 1. Súdne 1 bolo by videli, aké otázky tam sa stihnuli. Tu tam sú zbrenie. Súdne 2. Som dal návrh na odklad. Už neúplne súdne rady. To treba chyba. Chybajú a ako to rozhodnú, vždy to môže niekto napadnúť na ústavnom súde. Vidíš, tu je neobsadený. Výdočné zásadanie, pálenie elektriky a tak ďalej. Keby to vrátil na ústavný súd. Kým nebude si to nadal. To má hotovo. My sa tvaria, že to asi moje mene nedostali ráno, vieš, sa tvaria. Áno, jasné, ja to zaujím. Blamáž sa nekonám. Súdna rada zvolila kandidáta na sudcu v Luxemburgu. Je ním Ivan Rumana, sudca Najvyššieho súdu. Rozhodnutie padlo až v druhom kole voľby. V tom prvom nezískal dosť hlasovaní jeden z trojice adeptov. Šéfka rady verí, že štvrtá voľba bude úspešná. Dve mená nám totiž Brusel vrátil. Súdna rada v prvom hlasovaní zvolila za kandidáta na dodatočného súdu Všeobecného súdu Európskej únie pána doktora Rumanu. Je rozhodnuté, súdna rada do Luxemburgu posiela Ivana Rumanu, sudcu Najvyššieho súdu. Rozhodoval v kauze advokátky Mešencovej, ale aj o miliardovej pokute pre Slovnaft a rozpustení Slovenskej pospolitosti. Rád by som poďakoval všetkým členom súdnej rady, ktorí za mňa hlasovali. Rád by som poďakoval svojim spolusúťažiteľom, bol to čestný, férový súboj o túto pozíciu. Tento raz stáli proti sebe traja silní kandidáti. Ivan Rumana s podporou Združenia sudcov, bývalý šéf Ústavného súdu a bývalý generálny advokát Európskeho súdneho dvora Ján Mazák a právnik so skúsenosťami zo Štrasburského súdu Michal Kučera. Ten získal v prvom kole iba jeden zo 14 hlasov. Chcel by som vyjadriť vďačnosť Slovenskej advokátskej komore a notárskej komore za to, že ma nominovali do tohto výberového procesu. Dúfam, že som mojim dnešným vystúpením si túto dôveru zaslúžil. Keďže nikto nedostal potrebných 10 hlasov, voľba sa musela opakovať, ale už len s dvoma finalistami. Mazák s Rumanom už raz proti sebe stáli. Rumana sa ale na poslednú chvíľu kandidatúry vzdal.
V poslednej voľbe ho zas porazil Procházka, do tretice mu to ale vyšlo. Hlasovanie ohľadne doktora Ivana Rumana. Za 11, proti 1, zdržali sa dvaja. Mohol som si otestovať toto prostredie počas 6-mesačnej stáže na súdnom dvore. Viem, do čoho idem a prostredie je mi známe. Ja som spokojný s výsledkom, dostal som sa do druhého kola, čo je dokonca by som povedal úspech. Súdca Všeobecného súdu Európskej únie rozhoduje o žalobách proti rozhodnutiam bruselských úradov, aj preto zarobí mesačne takmer 26 000 eur. Talár pre dodatočného slovenského sudcu visí v Luxemburgu na vešiaku už viac ako rok. Ivan Rumana ešte stále nemá definitívne vyhraté, jeho kandidatúru musí ešte odobriť vláda a najostrejšia previerka ho čaká pred poradným výborom. Práve pred poradným výborom v Bruseli pohorela súčasná ombudsmanka, lebo nevedela po francúzsky. Konečnou bol aj pre morálny kredit Radoslava Procházku. Šéfka súdnej rady verí, že Rumana je dobrá voľba a blamáž sa už opakovať nebude. Spĺňa podľa mňa všetky kritériá, ktoré sú dané jednak zmluvou o fungovaní Európskej únie aj našim právnym poriadkom, takže verím v to, že bude úspešný. Martin Linhardt, Teatri. Zajíci naposledy potřesou si klapkama a potom obléknou dresy. Začíná speciální slalom mezi brokama na trati polelouky lesy. Vzduchem zní fanfára, tram tarararara, po poli kráčejí střelci. Já se svou kytarou zpívám písničku prastarou o tom, že malí budou velcí. Chcem pogratulovať úspešnému kandidátovi v dnešnej voľbe, ale samozrejme neopomeniem ani ďalších dvoch kandidátov, ktorí sa zúčastnili, myslím si, že férovej súťaže na pozíciu, na pozíciu dodatočná súdca Všeobecného súdu Európskej únie pred súdnou radou, takže chcem k tejto korektne prebehnutej súťaži poďakovať a popriať aj vzhľadom k tomu, že neboli úspešní v tejto voľbe, ale v ďalšom profesionálnom a súkromnom živote všetko dobré. Úspešnému kandidátovi gratulujem mene súdnej rady a prajem mu úspech v ďalšom postupe v tomto procese kreácie postu dodatočnou súdu Všeobecného súdu Európskej únie. Takže ešte raz všetkým ďakujem a gratulujem úspešnému kandidátovi. Ďakujem pekne všetkým členom súdnej rady. Poprosíme verejnosť, aby opustila zasadať miesto, ideme do toho rozhovaní. Ideme teraz, môže sa stačiť, povedal, že vás takto napadne. Jasné, to je to presne, čo som si myslel. Pán, sa môžem tu? Tak na svetlo, že by ste. Tak ako hodnotíte výsledky voľby, pán profesor? No, ja som spokojný s výsledkom, dostal som sa do druhého kola, čo je, no dokonca by som povedal úspech. A v druhom kole sme boli dvaja ľudia, z ktorých oboch sa dá považovať za spôsobilých na výkon funkcie sudcu Všeobecného súdu. Teším sa, že doktor Rumana bol zvolený za kandidáta. Pevne verím, že pred výborom by mohol obstáť. Nie je to jednoduché byť pred tým výborom, lebo sám som bol členom takého výboru, ale u neho sú všetky predpoklady, pretože odborne sa vyzná v tej problematiky, o ktorej rozhoduje Všeobecný súd. Takže dúfam, že tá anabáza konečne skončí a Slovensko nebude vyzerať v očiach súdneho dvora ako štát, ktorý si nedokáže plniť povinnosti podľa zmluvy o fungovaní Európskej únie. Mali ste nejaké očakávania od týchto volieb? Áno, 12 hlasov som čakal. Čo rozhodlo podľa vás? Čo rozhodlo v jeho prospekte? Podľa vás? To neviem. Máte ešte chuť kandidovať do nejakej voľby, o ktorej budú rozhodovať? Vždy, keď sa nejaká vyskytne. Teraz bude najvyššie o 2 roky alebo 2,5 roka za súdny dvor priamo, kde som bol ako generálny advokát. Tam už je pred výborom trošku iný postup. Čiže tam sa musia prihlásiť členských štátov a ľudia, ktorí približne asi takú kariéru absolvovali, ktorú som ja nesčítal. Nestačí byť len vo vysokej
právnické alebo sudcovské funkcie, takže dnes sa teda... Čo vás tomu motivuje, že sa stále uchádzate o tieto funkcie? Ja vám poviem čo. Keď som bol generálnym advokátom na súdnom dvore 6 rokov, tak som sa nevedel rád dočkať, kedy budem môcť odísť do práce. Tá fantastické právnické bytie, množstvo múdrych ľudí. Som sa veľa naučil. Robíte s ľuďmi, ktorí sú veľmi korektní, robíte prostredie, kde neexistuje pojem úplatu, korupcia, kde padne komu padne. Samé výzvy, súd pre pol miliardy ľudí. Je proste práca, ktorú by som bol ochotný robiť aj zadarmo. Pán Rumano, znalosti francúzštiny. Pán Rumano, ideme za ním? Áno, môžete utekať. To už neviem, uvidíme, lebo on to sám priznáva, že nemá také znalosti, no ale myslím si, že sám skutočno, že tá francúzština trošku je slabšia, nemôže zohrávať rozhodujúcu úlohu a držím prsty, aby sa z toho dostal cez angličtinu. Ďakujem veľmi pekne. A pána prezidenta zastupujete ako bezplatne, alebo jak to tam je vlastne, lebo vy ste poradca? Bezplatne, samozrejme. Že to je nejaký konflikt zaujímavý, keď Mazák zastupuje Kisku? Pán Daniel, som povedal, že mám veľmi odpäť. Ja zastupujem ako všeobecný spolnomocnenec len za úhradu cestovného, to vôbec neplatí pre kancelárie prezidenta. No on ako osobne, 16 hej? eur, Košice popravil späť, ale skutočne je to tak. A nebudete napadať, alebo Drgonec povedal, ak dneska si ho aj chválili, že keď je súdna rada neúplná, že sa to dá napadnúť ako neúplný orgán, že rozhoduje, že není dva, alebo tam traja chýbajú, že si to budete napadať na samom súde napríklad. Nie, pán Daňo, ale musíme povedať, že názory pána Drgonca treba brať vážne. Áno, však ako povedal, lebo ak Švecov volili, tiež povedal, že lebo tedy Hudák to nenapadol tú voľbu, hej, že keď je neúplná, hej, že chýbajú tu konkrétne traja členovia, že sa to dá napadnúť na ústavnom súde. Aby ste boli úspešní, zrejme. Viete čo, to je taká vec, no hovorím, pán Drgonec je vynikajúci odborník a znalec ústavného práva a mohlo by sa niečo aj také prihodiť. Ale očakávam, že by sa niekto usiloval zvrátiť takýto výsledok, ako dnes bol takýmto spôsobom. Ja určite teda nie. Takže z princípu minimálne, lebo však prečo nie kompletný orgán, viete? To by dopredu vedeli. Toto je veľmi dobrá otázka, veľmi legitímna. A myslím si, že toto, čo ste raz povedali, je jedna veľká škvrna na dnešnom zasadnutí a voľbe. To je. Skutočne to ste povedali úplne presne. A keď to vy, ktorí to len sledujete z extrémne proste a viete identifikovať, to bolo už taký právnic. Je to škoda. Tak, a nemôžete, pánu, idete, čo stávate tu? Nie, ja idem, tu je východ. Idem do kancelárie prezidenta, lebo mám tam stretnutie s doktorom Gaňom a s pánom prezidentom rozprávame o veciach, ktoré chcú o nás tvoľovej témy. S akým doktorom? S doktorom Gaňom. Gaňom, až Daňom. Ja už sa tľakol. Súrobte právo. Dobre, počúvajte ma. A neviete, pánu Kytkovi, povedať, jak to tam je teraz s tým môjim púšťaním do Prenského paláca, lebo ma tam Krpelan obmedzil. A že či to má dávať na ten súd, aby nebola blamáž pre neho, viete, ako že či... No, viete, čo teraz mi hovoríte o niečom, čo neviem. Okay. No, Krpelan, jak som ukázal ten jeho byt znova, hej, v 2014 roku, čo prepukla kauza, že mal byt, tak ma zakázal púšťať do Prenského paláca. Hej, Krpelan ma zakázal púšťať do Prenského paláca. A jak je to môže jedného človeka tak obmedzovať, hej? Keď mám riadnu registráciu, všetko, som riadne sledovaný za jednu z najvyšších na Slovensku. Pán Daňo, ja skutočne len kvôli tomu, že ja som externý poradca, ktorý žijem väčšinou v Luxemburgu, a chodím tu len takto, tak neviem presne, že ako sa rozhodne riešiť ten váš problém. A nemôžem do toho vstupovať, lebo na to, aby som do toho vstúpil, aby som do toho pokojne vstúpil. Tak vám napíšem do mailu a posúdite problém, čo urobil Krpelan. Ale ja nemôžem len odpovedať len na to, čo som písal prezident. Áno. Lebo to je bohužiaľ takto. No, čo bez zakázu, však dám najprv sťažnosť si potom a potom ideme na súd. Mňa sa pýtali, že čo s vami rozprávam. No? Tak poprvé rozprávam s každým, po druhé, keď sa s vami slušne nakladá, vy tiež ste veľmi slušný. Nebijem vás, nekričím. Ale po druhé, prečo by ste sa nemohli spýtať aj niečo nepríjemné, niečo, čo je... Či chcete si to vyjasniť? No, presne. A to treba za to človeka naháňať, alebo... A či to môže povedať to isté aj pánu prezidentovi, keď ste ho takého poradca, rozumiete, ako... Nemôžem to povedať. Áno, ale môžete povedať minimálne, čo... Tak Butora mu radí určite, nie? No, Martin Butora je vynikajúci, on je úplne perfektný na otázky toho, ale... Ja mu len otázka práva Európskej únie a... Ja proste mu nehovorím nič, čo sa ma nepýta, ale kritizovať to nemôžem, viete kvôli čomu, lebo by to vyzeralo, že nie som nestrana, že napríklad strany mám alebo nevinám. Áno. Takže ako, ale hovorím, ja ale... stále vidím problém nie vo vás, ale vidím problém v tom okolí, do ktorého chádzate, že to okolie je správne priateľský a keď sa spýtate, že prečo nevie ani prečo povedať. No, presne, hej. Prečítiť túto myšlienku medzi nich a za chvíľku budem super, ako nebude žiadny problém, víte. A to čo by mal byť problém? No. Ja osobne
Stále si myslím, že problém je v ľuďoch, ktorí si myslia, že jednoducho buď sú nedotknutelní, alebo že si môžu hociť do ľudia. No, alebo... Tak. Dobre, tak odkážem to prezidentovi, že teraz mu budem písať znova, že či prehodnotil ten zákaz. To neodkážem, pán Daniel, dobre. Musím hovoriť pravdu. A dobre. Ja zásadne. Ale možno sa bude pýtať na radu, lebo vy ste práve, ja prídu za vami. Je tu taká žaloba? Servisné právnické veci rieši odbor práva. Dobre. A ja riešim vlastne ústavné veci a veci týkajúce. Dobre, teraz som dal zase odvoláčku, nechcem poskytovať informácie z Prezidentského paláca a tak ďalej. To zase bude škandál. Ale to zase ste úplne legitímne postupujete. Dobre, dobre. Aby sa neukázalo, že nepoznajú právo, aby nebolo na váš. Ak to Mazak radí a on zlyháva, hej? Viete, koľko je právnikov pre prezidenta? No musím sa opýtať, lebo nechcem ani na to odpovedať. Zapýtal, zoznam zamestnancov, všetko. Vidíte, aké nepríjemné otázky sa pýtala. Pani predsedníčka súdnej rady. Má na to právo, dostala taký mail, prečo by sa nespýtala? Človek to vysvetlil, môže tomu niekto veriť, nemusí, ale na to sú dôkazy. Dobre. A ideme ďalej. Áno. Ale keď začnete vykrikovať, urážať, a čo vy, a toto, a tamto. No, ale nikdy v živote, ja som v živote na niekoho tak nekričal, viete, ako, hej. Ale na čo? Áno, no, presne tak. Dobre, takže, tak idem naspäť. Takže, držím vám palce. Dobre, a skúsim zvážiť, že môže to fakt napadnúť, by bola sranda, aby sa ukázalo, že neústavný orgán, ako nekompletný orgán, lebo je... Hovorím, ja si veľmi vážim doktora Drgonca, či docenta. No, však budem niečo spraviť ten tretí kandidát. On je jednoducho... Keď niečo vysloví, má to premyslené. Áno. A mne sa, a keď ľudský nejak... Áno, rozumiem. No, tak, klobúk dole dobre, pred ním. Dobre. Som vás pozrel, keď ste boli v Luxemburgu. No, však tam je ešte... Je to príjemné prostredie, nie? Zajtra máme práve na najvyššom súde túto z Bertotyho pojednávanie. Hej, to je krásne, to je, tam sú pravidlá. Dopredu ma informujú. To sú tie biele kone, nie? Hej, rob toto, rob tamto, hej. A to dodržiavam, hej. Tu nejde na súd, žiadne pravidlá nie sú určené. Sú tam nejaké ako spravovací poriadok súdu, ale tam krásne sedí niekto, hej. Želenka je taká, že veľmi poctivo, ale napríklad na súdnom dvore to ste človek, ktorý prišiel, preukázal sa akreditáciou. A ide čo? To. Vy ste tam dačo urobili, znáš? Presne. Dačo mu ukradli? Presne. Dobre. Samozrejme, vás uviedli tam. Že aj do Europarlamentu ma púšťajú všade. A teraz Krpelan si myslí, že... Ste občan Európskej únie, toto nemôžu vás nepustiť. No, tak povedz si pánu Krpelanovi, keď nie pánu prezidentovi, dobre? Dovi. Zvládol to bravúrne, vidíte, pán Mazák, hej? Bravúrne, preto sa mu darilo aj tie funkcie prechádzať všetky. Ako... Takto by mal robiť každý. A bolo by to v poriadku, hej? Takže tak. Já se svou kytarou zpívám písničku prastarou, že všichni malí budou velcí, že všichni malí budou velcí, že všichni malí budou velcí.